Haló? Ja som vedel, že ma nesklameš, Derek. Ja som vás nesklamal? To mi nemusíš hovoriť. Som s vami dvoma veľmi spokojný. Takmer taký spokojný, ako ten rozmaznaný milionársky sopliak so strojmi na hovienka. No, ale nebolo to až také ľahké. Nechcel som, aby ste ma hodili tigrici. Hoci viem, že ste len žartovali. Nie, to som myslel vážne. Keby ste tie štence nezohnali, zožral by vás tiger. Ja vás nevyrazím. Niekedy som taký dobrý, že prekvapím aj sám seba. Teraz musíme odtiaľto zmiznúť. Kde je ten hlúpy cap? Nie, to je neprípustné. Vy, porozprávajte sa s ním. Povedzte mi, čo hovorí. Povedzte mu, že sa vraciam do New Yorku. A hneď. No dobre. Odkážte mu, že je to v poriadku. Padáme! Rýchlo! Tie šteniatka mi utekajú! Zavolám vám. Tie odporné psy už vážne skúšajú moju trpezlivosť. Tadiaľ! Ktorým smerom išli? Wow! Cítim hroznovú šťavu. Páni moji, odpadnem. Pažrožko, teraz nie je čas na hranie. Pažrožko, prestaň! Jeden dúšok, len jeden malilinký dúšok. Rýchlo, on nevie plávať ani ako psi, je príliš ťažký. On pláva, veď to je zázrak. Poď! Poďme! Pažrožko. Tak poď, Pažrožko, zvládneš to, Pažrožko, dokážeš to! Dobre, mám ho! Už ho mám! Tak fajn, poďme. Fuj, ty ale smrdíš. Toto je tá najdivnejšia hroznová šťava. Ideme tady. Poďte za mnou, mládež. Stoj. Nie je tu Pažrožko. Musíme ho nájsť. Rýchlo. Kde sa stratili moje šteniatka? Kdeže len môžete byť? Ste v poriadku? Našli sme ťa, Buddy. Tak hrozne si mi chýbal. Mám ťa.
Ani hnúť, skôr! Plán poznáte. Vyjde to, len ak budeme pracovať ako tým. Poďme. Jasné, pošlite ako navna